Každý rok milióny zvierat migrujú domov, no niektoré vedia lepšie ako na to. Čo? Hovorím, hej, toto nie je New York. Ako máme prejsť Európu a nevzbudiť pritom pozornosť? Čo? Pozor, voľne tu pobiehajú divé zvieratá. Zavolajte kapitánku Dubois z odchytu zvierat. Božiatka, teraz som tu ja. Poliši, čo urobíme? Sme príliš nápadní. Toto nie je Afrika. Pustite nás dnu! No tak choď, choď! Vďaka, na ďalšej stanici vystúpime. Ideme do Ameriky. Aj my ideme do Amerikánov. Čože? Môžeme ísť aj my. Tento vlak len pre cirkusové zvery. Ale my sme cirkus. Čo predvádzaš? Cirkus, afro, bodka tu, bodka tam, afro. Naozaj? Toto leto Ak sa chceme dostať domov, musíme prísť s niečím, čo všetkým vyrazí dých. Som na vysutom lane! Nie. urobia čokoľvek, aby sa vrátili domov. Teraz, podpáľ to! Za to vstupné to naozaj stálo. Už môžete. No kožu si nezachránite. Čo to robíš? Zebry nejazdia, to vedia len ľudia a tučniaky. Film spoločnosti DreamWorks Madagaskar 3 v 3D. Hej, toto nie je prvá trieda. I'm sexy and I know it. Už ti niekto povedal, že vyzeráš ako supermodelka? Wow, to je žena. I work out.